Vítajte na mojom kanáli. Moje meno je Gabika a dnes vám ukážem, ako uhačkovať magický krúžok. Takže poďme na to. Zoberieme si priadzu. Túto priadzu omotáme okolo prsta. Koniec zachytíme ostatnými prstami a vzniknutý krížik si pridržíme palcom. Háčik pichneme do krúžku ponad priadzu a pretiahneme ju dovnútra. Potom zase naberieme priadzu a pretiahneme. Základ magického krúžku máme pripravený. Môžeme háčkovať krátke stĺpiky. Takže pichneme dovnútra krúžku, naberieme priadzu a znova pretiahneme a máme prvý krátky stĺpik. Pichneme dovnútra krúžku, ponad priadzu, pretiahneme dovnútra, zase naberieme priadzu, pretiahneme cez krátky stĺpik a hotovo. Tretí. Štvrtý. Piatý. Šiestý. Takže teraz stiahneme magický krúžok touto priadzou, pridržíme si to tu napravo a zatiahneme tento konček a krúžok sa nám uzavrie. Teraz krúžok uzavrieme, pichneme do prvého krátkeho stĺpika háčik, niekedy to môže byť trošku ťažšie, ponad priadzu naberieme a pretiahneme až cez túto poslednú slúčku. Hotovo. Magický krúžok máte hotový.